super! My sme s hudbou vesmírnou a toto je Mood of the Month, alebo nálada tohto mesiaca. Aké výzvy nás čakali? Na čom sme makali? Ako dlho sme spali? Čo sme jedli? Koľko káv sme vypili? A čo plánujeme? Sleduj a dozvieš sa. Deň pred Veritas, pred Košicami. A ja s týmto hlasom, ja neviem, čo budem robiť s týmto hlasom zajtra. Robíme ešte posledné úpravy do dokumentu. Už ideme točiť konečne, lebo už asi zomrem za chvíľu. Nedeľa ráno, 6:50. Je tak 10 stupňov, nikde nikto. Premietať? Dobre, premietať. Točiť na mobil niečo, či? Točiť reakcie ľudí? Od zajtra ma čaká generálkový týždeň tejto inscenácie 9.10. premiéra STU Kotolňa. A potom už máš voľno, hej? Hej, tak deň. Sorizo vybaví, že odkloní bežcov. Hej. Pôjdu inou uličkou. Dobrý, prosím vás, čo toto má znamenáť? Priatelia, dneska máme aj takú brutálnu vychytávku, čo nás sem priniesli, a to je... No chceš? Máme našu... Konečne budeme mať iskru. Sme veľmi radi, že ste prišli a že ste sa snáď vymotali cez tieto cesty, lebo my sme trošku mali problém, keďže bol maratón, ale nakoniec sme to zvládli. Neviem, či ste si všimli, že tu bol maratón. Z tý ročník, ak ste si nevšimli, tak to vám gratulujem. Istý, je, okay. Dobre, dobre, tri, štyri, je na teplo! Pocity. Ja sa veľmi teším, lebo veľakrát sa aj zasmiali a teším sa, že vznikol takýto dokument. Strašne pekné, príjemné, milé, intenzívne. Mne sa to veľmi páči. Ja milujem tieto stretnutia s fanúšikmi a to, že naozaj je to také slobodné. Zobrať všetky tie veci, čo ostatní to chýbali, tak sme vonku bývali. Ty kokšo, Sára, ty čo? Musela som si dať jednu dávku tohto koláčika. Pozdravujeme pekárovú ženu. Začal mi generálkový týždeň v divadle. Viete, čo to znamená? Toto. Čekanie na skúšku, randu. Tak, toto je kotolňa. Tu skúšame. Ja som 18:00 a teraz je na skúšku s chalami aj s kapelou na koncert. Som unavená a fakt sa mi nechce. Keď sa po celodennej generálke dostaneš domov, tak sa ti naozaj uľaví. Už chcem po premiére. Už som unavená. Ako zatiaľ prebiehajú vody? Je to všetko v pohode? Je to úspešný za nami. Áno? Myslím, áno, musíme iba nájsť. Ja si pekne spievalo, tak poďme jesť a hodovať teda. Ideme. Čau. Čau. To čo, ideme zase na kolotoče? Ideme, nechali sme sa nahovoriť. Môj divadelný týždeň sa končí v divadle predstavením Vojna a mier. Šaty ready. Klobučík už je. Ešte sačko. Môžem ísť. Kamoši, ja sa teraz na vás dívam z vrchu, ale je to kvôli tomu, lebo aj na mňa sa dívajú z vrchu. Pozrite sa, keď som si pozrel scenár, čo som tam našiel. Henrieta Koleriková, Ondrej Kapralík, Milo Král, Marek... Marek... Čo? Marek...
Kamoši, ani sme nič nenatočili do múdu, pretože Sára dneska má premiéru, tak akože nemohla prísť dnes si zahrať a poskúšať, hej? My tu poctivo cvičíme. Ale preto sme nič nenatočili do múdu, lebo sme poctivo cvičili. To je dôkaz vlastne. Áno. Hej, však hada nebudeme točiť, keď cvičíme, nie? Však máme inú robotu. To je všetko. Dnes idem opäť do rozhlasu. A ešte čaká teda oprava audioblogu Travelistan. Nejaké drobné chybičky tam musím prenahrávať a voiceover do Jamy Levovej. Ideme hrať muzikál Alžbeta Bátory do Vranova nad Topľou. Zajtra máme koncert v Trenčíne, prespávame v Poprade, snáď všetko stihnem. Kámoši, mám extrémny bordel v štúdiu, musím to ísť upratať, lebo tu zomriem asi. V tej náročnej ceste sme tu, trvala 7,5 hodiny. Ideme na predstavenie. Ďalšia zásielka od AQT, ďakujeme, veľmi sa tešíme. A toto je moja realita, pretože keď sa nahráva album, tak sa maká. Toto je moje vzdelávanie. Povedz, čo si ty dnes natočil pre Zhudbou vesmírnou, pre Mood, pre členov, povedz. Ja som nielen natočil, ale ja som si aj rozbalil a naložil bicie do auta, aby som mohol prísť a zahrať koncert. A ty? Ty čo? Ja práve toto. Ale kde je Sára? Áno, za všetkým hľadaj Sáru. Kde je Sára? Sára, nechce mi povedať, že ti meškal vlak. Meškal mi 25 minút, pocikám sa a potrebujem ísť do drogérie. A zvoní. Dobre, tak telefon, ideme. Takže no, ideme rieš, na to. Rieš. Nejaké nové kreatívne priestory a chceli sme nejaký pekný výhľad, tak myslíte si, že tento výhľad bude dostatočný na to, aby sme spravili nejaké kreatívne niečo, nejaké texty, zábery, veci? No dobré, a teraz naozaj, čo tu ideme robiť, prezrať? Ideme stať kávu, priateľe, lebo dobrá káva nikdy nie je zlá. Kystečky v plnom prúde. Pizza, frutti, di mare. Nedeľa 14.08 a ja utekám, lebo o 16.00 mám predstavenie. Keďže je sezóna, tak my sme sa dnes vybrali na Gaštany, nazberali sme kadečo a spravili sme z toho takéto krásne výtvory. Toto sa dáva do postele, je to príjemné. No a čo? Vankuša. No a čo? Ešte by sme chceli so Sorizom stihnúť nejaké večerné nahrávanie. Predstavenie dopadlo super, boli tam rodiny s deťmi. Takže týmto pozývam všetkých, môžete prísť na Baby Bible Band do divadla Teatro Colorato. Keby ste akékoľvek predstavenie, v ktorom hrám, chceli niekedy vidieť, pokojne mi napíšte, budem rada. Alebo sledujte môj Instagram, väčšinou to tam aj napíšem, že kde kedy hrám. Práve som sa vrátil zo štúdia, kde sme boli so Sárou nahrávať a hádajte čo? Ani sme nenatočili. Ani prdmakový výhovor je, že aspoň vidíte, jak sme sa sústredili a jak sme makali. Boli sme tam cez 2 hodiny. Snažíme sa ten album spraviť. 3? A nesústrediť sa na nič iné. Aj keď na mood by sme mohli, no dobre, ale proste sme zabudli, no. Ale... Môžete sa tešiť na nové songy. Puh, nonstop sa presúvam, lebo som teraz na asi 3 miestach naraz, možno na 4. Dnes som stávala na točenie nového seriálu, o ktorom ešte nemôžem hovoriť, ale zistíte čo skoro. Viete, prečo je Sára najlepšia spevačka na svete? Vy teraz nepočujete to, čo ja počujem tu, ale počujete, čo nahrávame. Počúvajte, ten Sorizo je taký fajnšmeker, že on si nedá kávu bez toho, aby si neprisvietil. Ja akože tomu fakt nerozumiem toto, čo sa to tu deje. Ja to mám takého malého Turka, no nebojte sa, je to espresso, ale on si musí zasvietiť, hej. No tak toto vyzerá, keď Sára prvýkrát točí kávičkára. Aké sú to pocity, Sára? To je normálne stres a je to ťažké. No, to nemôže každý robiť, hej. Potom každý druhý bol kamerman. No obed musí byť, sme nažhraní, potiaľ to. Tak to musím ísť, aby mi to nevypadlo. S
Sorry, že už si tu skúša zábery. No si, keď prídeme, aby sme mohli počuť. Ideme si to pozrieť, čo to tu vlastne je. Ak sa nám to nebude páčiť, tak to dáme prerobiť a prekresliť. Oh yeah! Ale to nemáš, že Marek koleno, vieš, to máš hudba vesmírno, kamoško. A tak si si ho chcel privlastniť. Kapelový kachon. Wow. Kapelový kachon. OK. Kamoši. Wow. Je to tam, priatelia. Stále sme to my. Ďakujeme krásne. Veľmi si to vážime. Yeah! Čo sa toto deje, prosím vás? Čo točíme, ďalší love song? Taký, podobne. Ideme akurát lesnou cestičkou, hľadáme to miesto, kde chceme natočiť niečo do klipu. Čo sa deje, Sara? Točíme v lese. Bú, bú, bú. Čo ti je zima? Trošičku. Ale nie príjemne, je to takých 30 stupňov. Nevidím ťa, ale verím ti. Chce byť tiež na making ofe, všetko zase točím, potom povedia, že však ty si tam ani nebol, že nebol som. Chcela som, sorry za odpúčiť, lebo pozri, ako mu svieti. 2.52, priatelia, to je čas, kedy sa ide domov a zajtra pokračujeme, makáme ďalej. Čau. Čau. Kamoši, maličká prestávočka, ale dneska točíme zase, takže poprajte nám dobrú chuť a my sa vám za to obďačíme. Točíme, hej, zase, hej. Okay. Horizon zrušil. Je to super záber, ale fakt ano. Ideme. Padá ideme na to. Langoše, langoše. Započala som môj divadelný maratón, takže každý deň hrám okrem štvrtku až do nedele. Ja už som v DPOH, dneska hrám dvakrát Jekyll a Hyde, raz pre stredné školy a večer pre verejnosť. A čo, ideme na to? A napriek tomu, že vonku je celkom dosť zima, tak viete, čo idem robiť? Viete, čo musím ísť robiť? Moje raňajky, veci na prezločenie a kus odhodlania. Večerné predstavenie Jekyll a Hyde za mnou. Myslím, že to bolo ešte lepšie ako to doobedné a už to doobedné bolo super. Tak sa teším. Tak niekedy príďte, no však. Chceli by ste prísť, napíšte mi. Je 23.30, ja mám stále modré vlasy, ale už si to nejdem umývať. Som po predstavení a idem si ľaškať. Viete, prečo natáčam toto video? Ja, ty kokos, som si spomenul. Ja by som si mal dať medailu. Áno. Konečne NASA strihačka. Čistička. Bude nadšená, že my sme natočili počas práce toto video, tak šup sa spievať. La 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 la. Čatele. Tak to bol prvý song nového albumu, teraz druhý song. La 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 la. Máte sa na čo tešiť. Marek, čo tu robíš? Ja idem dabovať, a ty? A ja? Ako je to možné? Spravme si nejaký spoločný kurz. Dobre, tak poďme na to. Poďme. Dávame to, alebo to nedávame? Tak snáď sme to nejako dali. Tak poďme. Ideme na to. Ako to hodnotíme? No, to super. Ja si myslím, že tiež, a dávame vám videjka, že ako to tam plus minus vyzeralo, keby ste si to chceli vyskúšať. Tie hady sú vzácne, sú to monštra. Áno, lenže... Stačí, super. Marek, super synchrom. Kde sú všetky lyžičky? Oh, prepáč, Brík, toto ti musí stačiť. Ak môžeš priniesť nejaké z jedálne. Nebude to krádež, keďže platíme dane. Odpísala som mu. Dlhočízny deň ukončujem predstavením a dostal som tieto nádherné kvietky a mám tu, pozrite, takéto policajný zbor. Pava, ma nakopáva. Počkaj, tak ja to natočím, lebo ja som vyšší. Káva, káva. Len,
Útorok som nachystaná, idem do dabingu. Včera som tam bola tak 3 hodinky, dnes idem znova. Dabujem jednu väčšiu postavu, na ktorú sa môžete tešiť. Ja som taká tajnostkárka, ale nie, že by som chcela, ale nemôžem vám ešte o tom povedať. My sme sa teraz rozhodli, že ideme ešte dotočiť jeden záber a čím skôr vyhodiť jeden videoklip. Je to dosť taký... Vyhodiť. No, taký spontánny nápad, uvidíme, že či to bude realizovateľné. Vy ak pozeráte tento mood, tak vy už viete, či to vyšlo alebo nie. Natočili sme všetky zábery tak v 20 stupňoch v teplúčku a ešte so zelenými lístkami pred asi týždňom. A teraz je to úplne inak, ale riskneme to. No a už sme na ceste do štúdia, máme všetko natočené, pšátela, ideme si to teraz pozrieť, že či sme schopní to vôbec zajtra dať von, čo treba dospievať. Momentálne zistujeme, že asi jednu slohu celú vymyslieť, zaspievať, postrihať. Poďme sa do lesa, hopsa sa, spieva sa. Tak, to bolo od nás na teraz všetko, ale si zvedavý, čo nás čaká na budúce? Lajkuj, komentuj, šéruj, ale hlavne nás odoberaj a zapni si upozornenia, lebo prinášame Mood of the Month každý mesiac. Ahoj.